Niekoho môže byť pokladom aj elektrina. Ak ju totiž vypnú, väčšinu z nás to možno nahnevá, ale poradíme si. Avšak pacientov, ktorí doma používajú dýchacie prístroje práve na elektrinu, vystraší každý výpadok. A pritom existuje spôsob, ako by sa o výpadku mohli dozvedieť vopred. Lenže pacientom to akosi nikto sám od seba nepovie. Zistiť si to musia sami. Pre pacientov na dýchacích prístrojoch môže mať dlhší výpadok prúdu až fatálne následky. Človek môže zomrieť, pokiaľ ten prístroj prestane fungovať, prestane ten človek dýchať. Nevedia, že je možno sa niekam nahlásiť a vlastne trpnú, kedy dojde k výpadku elektrickej energie. Toto je Tomáš, ktorý je už 2 roky závislý od prístrojov. Tomáš je svalový dystrofik. Mama je v napätí 24 hodín. Najhoršie je to vraj v lete, keď sú búrky a výpadok prúdu hrozí každú sekundu. Keď sme mali Tomáša doma a vypli prúd, to bolo horšie. To začalo všetko pípať. Tomášova mama sa len vďaka pacientskej organizácii dozvedela, že sa môže dostať na zoznam tzv. Zraniteľných odoberateľov energie. A tak ju musí elektráreň včas informovať o výpadku. Vtedy použije zapožičený generátor. Teraz si bez tohto generátora vôbec neviete predstaviť fungovať. Nie, to určite nie. A teraz dobre počúvajte, koľko pacientov získalo informáciu o tom, ako predísť stresom a dostať sa na tzv. Zoznam zraniteľných odoberateľov energie, ktorých o výpadku budú informovať. My sme to robili takým jednoduchým dotazničkom a z tých 40 ľudí, ktorí takýmto spôsobom fungujú, dvaja vedeli o tom, že oni sa to ani nemajú odkiaľ dozvedieť. Jednoducho sa počíta s tým, že si túto možnosť v zákonoch naštudujú sami. Ani poisťovňa, ani lekár ich o tom nemusí informovať. Legislatívne sme to nikdy neriešili, ale je to rovnako ako keď sa vám vydáva ktorákoľvek zdravotná pomôcka, vy sa máte s ňou oboznámiť. Pacient, ktorý potrebuje mať prístroj na zachovanie jeho životných funkcií, ktorý je závislý od elektrickej energie, tak predsa nemôžeme hovoriť o tom, že môže, nemusí sa prihlásiť ako rizikový odberateľ. Už dopátrať sa k žiadosti je veľmi ťažké. Pacienti preto chcú, aby napríklad zdravotná poisťovňa dostala povinnosť informovať o zapísaní pacienta do zoznamu, prípadne to zahlásila za nich. To znamená, že ako náhle pacient dostane takýto prístroj v spolupráci so zdravotnou poisťovňou, by mal byť prihlásený ako rizikový odberateľ. Samozrejme, ak príde skupina ľudí, ktorí povie, že má takýto problém a toto sú pre nich riešenia, tak sa môžeme na ne legislatívne pozrieť, že či sú schodné. Pomohlo by im aj to, ak by si náhradný zdroj energie nemuseli zháňať sami. Maja Pavlíková, Barbora Janošová, Televízia JOJ.